Tak a máme po slalomovom víkende po dvojdňovej akcii na Driving Academy. Ja sa práve nachádzam v zapožičanom Hyundai i30N smerujúc na Čierny Balog vykonať si svoju domácu úlohu. V tomto vozidle je povinná výbava rukavice. Inak nevstupujte, budete určite zastrelení. Tak, práve som dorazil do Brezna. Čo iné ako dať smednému napiť. Za chvíľočku sme na mieste na Čiernom Balogu. Čaute, čaute, zdravím vás z Čierneho Balogu. Vykonávam si tu svoju domácu úlohu. Útok s bielým prieskumníkom. Majiteľovi veľmi pekne ďakujem za zapožičanie. Využil som to, aby som sa išiel na Čierny Balog aspoň previesť, keďže som tu nikdy v živote nebol ani nejazdil. Tak ako som oznámil už v predošlom videu, uvidíme sa tu tento víkend 4., 5. a 6.7. Idem opäť z PRP Motorsport, pretek tentokrát už do skutočného vrchu na peknej závodnej i30N, ktorú som vám ukázal v predošlom videu. Takže sa veľmi teším. Dúfam, že sa s niekým vidíme. A vychladli brzdy. Takže vidíme sa tento víkend a zatiaľ čaute. Piatok ránečko, zbalený, odchádzam smer Čierny Balog, takže vidíme sa na mieste. Povinná zastávka v boxoch pred cestou. Musí byť, káva musí byť. A takéto pekné autíčko som stretol po ceste. Krása, krása. No, Banská Bystrica. Prichádzam do Brezna, najskôr si idem vybaviť ubytovanie a potom sa presúvam na Čierny Balog za týmom pozrieť, ako sa majú veci na mieste. Tak ubytovanie mám za sebou, veci vybavené, teraz sa idem konečne pozrieť na Čierny Balog priamo za týmom a prihlasím sa priamo z miesta s nejakými fajnovými zábermi. Zatím čaute. A takto si tu fajne ešte počkám v kolónke. Je to tu uzatvorené kvôli pretekom samozrejme, takže sa púšťajú auta striedavo z oboch smerov. Tak som tu uviazal zatiaľ. Ja môžem?
Trošku sa rozpršalo. Dobré ráno prajem, dnes je sobota, to znamená, že prvý závodný deň je pred nami. Pekné slnečné počasíčko, 7 hodín ráno, teraz tu máme zhruba 12 stupňov v Čiernom Balogu, takže som zvedavý na prvé tréningové jazdy a prihlásim sa z miesta činu za chvíľku. Plešovní s tlakomerom. Tlakomer Jíry. Zlepšenie času, ale auto bolo oveľa viac nervóznejšie na zadnej náprave, takže budeme sa musieť asi trošku pohrať s tlakom. Takže uvidíme prvé ostrej.
Ešte sa mi podarilo oproti tréningu stiahnuť zhruba sekundu alebo sekundu a pol. Aj s jednou krízovečkou, pri ktorej mi asi zhnedli trenky, takže som zvedavý ešte na poslednú. Dúfam, že sa stíha, pretože bolo jedno zdržanie v tréningu a bola tu taká teória, že sa pôjde posledná ostra zajtra, takže myslím, že máme dobrý čas. Uvidíme ešte. Možno, čo sa podarí, aspoň poďte 2 minúty. Vládko Podmajerský, poďte si brať auta, poďte, rozpúšťame parkovisko. Takže dnes tu máme nedeľu. Zo soboty by som ešte doplnil, že v prvých tréningoch sa darilo celkom pozitívne. Čas sa zlepšil oproti prvému tréningu, aj druhom bol lepší. Počas druhého tréningu bol menší prestoj kvôli nehode. Som si fajnovo posedel aspoň pol hodinku na štarte, potom nás aj tak stiahli do boxov. Pôvodne sa mal tréning druhý zrušiť, no nakoniec sa išiel. V prvej ostrede sa podarilo ešte o niečo zlepšiť čas oproti druhému tréningu a bohužiaľ do poslednej ostrej som išiel taktiež s podobným prestojom na štarte ako pred druhou tréningovou jazdou, čo mi moc už nepomohlo, pretože som z toho strašného tepla bol v aute už akože dosť unavený, takže to skúsim dnes riešiť iným spôsobom sa vydať na štart, aby som tam nemusel tak dlho sedieť v tom obrovskom teple. Takže uvidíme, ako sa bude dnes dariť. Takže dnes nedeľa, uvidíme, ako to pôjde. Dáme tam normálne predskoplastové, že ich tam hážu. Jasné, a všetci to tam budú hádzať. Drievko istoty. Dobre. Drievko. A? Drievko. Drievko, á.
Ďakujem.